Ahojte, v tomto videu vám vysvetlím, ako používať Lightningovú peňaženku Blink, ako si ju nastaviť, aké má funkcionality a prečo je to jedna z najlepších možností pre začínajúcich obchodníkov, ktorí chcú príjmať Bitcoin. Takže poďme na to. A budem zdieľať obrazovku, takže budete môcť vidieť, čo robím na mojom telefóne priamo na obrazovke. A aplikácia Blink je dostupná pre iOS, takisto aj pre Android, no a už ponovom je aj v slovenskej verzii, takže zároveň si túto aplikáciu aj dáme do slovenčiny, aby ste to videli priamo v našom jazyku. Takže pôjdete do svojho App Store a stiahnete si aplikáciu Blink. A v zátvorke má Bitcoin Beach Wallet, to bola jej pôvodný názov. Táto aplikácia je z El Salvadoru, tam bola vytvorená. Dokonca jeden z členov tímu, ktorý má na starosti design, je Slovák, takže máme tam svojho človeka. A celý tím za Blink Wallet je veľmi solidný, makujú na nových funkcionalitách, takže naozaj považujem túto peňaženku za jednu z najlepších volieb pre jednoduché poslanie Bitcoinu. Treba upozorniť, že peňaženka je custodial, to znamená, nemáte privátne kľúče priamo v rukách a preto ju odporúčam používať nie na nejaké vysoké sumy, ale niečo ako vaša bežná peňaženka na bežné denné míňanie. Tak, poďme na to, takže stiahnete si túto aplikáciu a ja už ju mám otvorenú. No, ako náhle ja budem používať aj takýto šedý kruh, aby ste videli, kde klikám a mohli sledovať, čo robím. Takže ako náhle sa vám stiahne aplikácia, opýta sa vám rovno, či chcete založiť nový účet alebo si obnoviť pôvodný. Plus máte možnosť aj tzv. Trial account, ktorý nevyžaduje telefónne číslo, ale budete mať limitované funkcionality peňaženky. Takže odporúčam normálne založiť si nový account a dať tam svoje číslo. To číslo nemusí byť priamo vaše, len potrebujete prijať SMS kód, takže môžete to urobiť na kamošové číslo a potom ho vymažete a budete ho už používať len tú peňaženku cez mailový backup. Ale teda začneme s našim číslom, takže create new account. A teda tu sú nejaké terms and conditions, ktoré si môžete prečítať, kliknete accept a ideme sem vložiť naše číslo. Takže ešte raz. OK. Tak, príjmem SMS-ku. Takže tá nám príde behom pár sekúnd. OK. Ups. Tak, toto je naše číslo. OK, perfektné. Takže rovno máme peňaženku založenú a nič viac netreba. Netreba si backupovať žiadne kľúče, netreba sa nikde špeciálne registrovať a odovzdávať svoje občianske preukazy. Týmto pádom je peňaženka nastavená. Poďme sa pozrieť na základné funkcionality, čo tu vlastne vieme vidieť. V základnej peňaženke vieme vidieť samozrejme prijať a odoslať. Ja ako prvú vec, čo urobím, je prehodím jazyk do slovenčiny, aby sme už to mali celé po slovensky. Takže zapnem si tieto gestá znova, aby bolo vidno. Idem hore do nastavení a dole máme language. Hej, a potom, keď zoscrollujem nižšie, tak tu máme slovenčinu. Super, výborne. Dobre, takže automaticky sa nám preložili veci do slovenčiny. Poďme naspäť a ukážeme si tie základné funkcie peňaženky. Takže ako vidíte, máme tu funkcie prijať, odoslať, skenovať. A čo môžete vidieť tuto, moje účty, viete vidieť bitcoinový účet a tzv. Dolárový účet. Nezlaknite sa, toto není reálny dolár, je to tzv. Stable sats, alebo stabilný satoshi. O čo vlastne ide? A je to funkcia Blink peňaženky, ktorá umožňuje zastabilizovať Bitcoin na hodnotu doláru a tak, že aj keď cena Bitcoinu ide hore alebo dole, tak váš zostatok sa vám nemení. Takže je to dobrá funkcionalita, hlavne aj pre obchodníkov, ktorí nechcú sa vystavovať nejakému kurzovému riziku. Môžu tým pádom použiť túto funkciu. Ukážem vám neskôr, ako si meniť Bitcoin medzi týmito dvomi účtami. No, tak poďme rovno na to. Tak, ideme kliknúť rovno, že prijať. A čo tu môžeme vidieť?
Tu rovno vidíte, že môžete príjmať práve na ten svoj bitcoinový účet, ako aj na ten dolárový účet. A aj pri tom príjmaní na dolárový účet je to vlastne transakcia v bitcoine cez Lightning Network. Takže nie je to cez banky, všetko je to bitcoin, ale na pozadí sa takou zaujímavou mágiou technickou spôsobí, že ten bitcoin bude fixovaný na dolár. Tak, ja idem najskôr do toho bitcoinu a čo tu môžeme vidieť? Vieme vidieť, že vieme prijať cez Lightning, tu máme tzv. Pay code, vysvetlím, o čo pôjde, a takisto vieme prijať cez on-chain. On-chain to je ten štandardný spôsob, ako bitcoin funguje s blockchainom, čiže keď si budete vyberať z nejakej burzy, tak pravdepodobne si budete musieť vyberať cez on-chain, a kde vlastne máte túto vašu adresu BC1Q, môžete si ju kliknúť, skopírovať, poslať niekomu, prípadne poslať do burzy. Čo je vlastne ale dôležité je, že ako náhle budete príjmať on-chain poplatky na Blink, tak je to dosť drahé. A za toto si Blink pýta poplatky, keďže vám tú on-chain transakciu mení do Lightningu. Čiže tu máte, že 5000 sats poplatky za on-chain platby pod 1 milión satoshi. Takže dneska 5000 satov je nejaké 4 eurá cca. Takže bacha na to, neodporúčam Blink často používať na príjem on-chain, na to sú lepšie iné peňaženky ako napríklad Blue Wallet. Takže Blink by mal byť pre vás primárne na používanie cez Lightning, avšak peňaženka umožňuje prijať alebo poslať on-chain transakcie takisto. Takže začneme s našim Lightningom. No, toto je taká prázdna faktúra, ktorú človek môže naskenovať a napísať, koľko mi chce poslať, ale práve čo my chceme, keď povedzme sme v obchode, máme kaviareň a chcem prijať peniaze za kávu. Tak, nastavím v prvom rade sumu a túto sumu si viem vyberať. Môžem zadávať v eurách alebo v satoshi, takže týmito šípkami môžem meniť. Ale keďže väčšinou budete dávať ceny v eurách, tak necháme si v eurách a dáme, povedzme, že kávička bude nás stáť 2,50, čo je dneska nejakých 3360 satoshi. Dáme nastaviť sumu. Týmto pádom suma je nastavená a plus si ešte môžem pridať poznámku. Tá nám slúži na to, aby som vedel, za čo tú transakciu príjmam. Takže dám prijať poznámku a napíšem káva, enter, super. Takže mám káva, toto všetko Lightning, no a automaticky sa nám táto faktúra updatela a zákazník alebo kamoš môže daný QR kód skenovať. Takže ja chytím teraz do ruky druhý telefón, na ktorom mám Wallet of Satoshi, naskenujem túto transakciu a automaticky kliknem send. Bum, transakcia nám preletela a 2,50 by sme mali mať prijaté. Tak, tu môžeme vidieť, že peniažky nám prišli, 2,50 tu je. Je to na tom bitcoinovom účte, keďže sme to príjmali cez bitcoin a tu v transakciách vidím, za čo to bolo, kedy to bolo. Ako náhle kliknem všetky transakcie, tak tu môžem vidieť všetky, ktoré som kedy urobil. Takže idem naspäť. Pôjdem príjmať ešte raz a teraz sa ma opýta, že nastaviť si predvolený účet. O čom to hovorí? Tento účet bude zvolený na odosielanie a príjmanie platieb, možno kedykoľvek zmeniť. Takže buď nastavím ten StableSats, alebo ten dolárový účet, alebo Bitcoin. Odporúčam vám nechať si to v Bitcoine, zameniť si to za ten StableSats môžete kedykoľvek. A ako náhle znova ste obchodník, ktorý sa trošku obávate toho pohybu ceny Bitcoinu, môžete nechať na ten StableSats USD, ale teda ak Bitcoin pôjde hore, tak váš zostatok zostane stále fixovaný na dolár. Takže ja si v tomto prípade volím Bitcoin. A teda na ten príjem môžete meniť tie účty tu hore. No, ako náhle kliknem Pay Code, tak čo sa ma to opýta? Nastavenie používateľského mena na príjmanie prostredníctvom QR kódu, LNURL a Lightning adresy. Takže Pay Code je v princípe niečo ako vaše používateľské meno v Blinku, na ktoré ja vám môžem poslať bitcoinovú transakciu cez Lightning. A toto meno si treba nastaviť v nastaveniach. Takže idem rovno kliknúť nastaviť používateľské meno a tu sa ma opýta, ako chcem, aby
som sa volal. Vy vlastne vďaka tomuto získate niečo ako takú bitcoinovú e-mailovú adresu, ktorá bude vaše meno alebo názov vášho biznisu @blink.sv. Takže ja dám, že dajme tomu kaviareň 1. OK. To môže byť váš osobný profil, váš nickname, ako náhle to na biznisové číslo alebo biznisová peňaženka, tak dajte si názov svojho biznisu. Tu je písané, že neskôr ju nie je možné meniť. Takže vyberte si také, čo už meniť nebudete. Takže dám kaviareň 1, nastavíme Lightning adresu a automaticky v tejto časti Paycode sa mi zobrazí tzv. LNURL link, teda niečo ako tá bitcoinová e-mailová adresa, na ktorú ja viem poslať bitcoin. Aké to má výhody? Prečo je to dobré? Tento QR kód je statický, to znamená, vy si ho viete vytlačiť, nalepiť niekam a ľudia vám môžu posielať donations alebo poslať vám nejaké satoshi na podporu. Pretože pri štandardnom lightningovej faktúre, ako náhle zmeníte sumu alebo pridáte poznámku, tak táto faktúra sa mení a zároveň má expiráciu. Myslím, že je tu nastavené 24 hodín maximálne. Po nich tá faktúra už není možné ju zaplatiť. Avšak tento Paycode robí to, že ten statický kód je nemenný, viete si ho vytlačiť, používať neustále a ľudia vám tam sami vyberú, koľko chcú, aby vám poslali. Takže veľmi šikovná vec na použitie v biznise. Niektorí ľudia to používajú. Videl som umelcov, ktorí majú nálepené tieto QR kódy na gitare a hrá niekde na ulici a človek vie naskenovať jeho QR kód a poslať mu nejaké satoshi. Takže kopec rôznych využití. No a potom tá tretia časť je práve ten on-chain, to sme si už povedali, štandardná bitcoinová on-chain adresa, ktorú viete niekomu dať, ak ten dotyčný ten Lightning nepoužíva. Dávať si ale pozor, veľké poplatky za prijatie na on-chain a takisto aj poslanie z on-chainu, pretože Blink musí za vás urobiť tú konverziu do Lightningu. Tak, to bola teda naša sekcia prijať. Ako náhle ideme odosielať, tak máme tu rôzne možnosti. Buď môžete vložiť používateľské meno, alebo teda faktúru prípadne naskenovať. Ak by som chcel skenovať, tak na to je toto tlačítko. Toto tlačítko je tzv. Paste alebo vložiť. Takže ak skopírujem si nejakú faktúru z WhatsAppu, čo mi dotyčný poslal, tak ju viem tu vložiť. Blink má celkom teda zaujímavú funkcionalitu môžete používať používateľské mená a to je práve to vaše meno, ktoré sme si teraz zvolili, tá kaviareň 1. Napríklad naša firma má Blink METH a ja môžem kliknúť, že ďalej, chcem tomu dotyčnému niečo poslať. On ma najskôr upozorní, ak som nikdy neposielal, že na túto adresu som ešte nič neposielal. Ak je adresa daná nesprávne, Blink nemôže transakciu vrátiť, ale teda METH@blink.sv je správna. Som si istý a chcem poslať ďalej a teraz sa ma opýta OK. Posielam tomuto príjemcovi z akého účtu, čiže tu si môžem vybrať, ak by som mal zostatky na oboch, že či chcem poslať z bitcoinového alebo z toho USD a nastavím si sumu. Takže teraz budem chcieť poslať povedzme 2 € naspäť a dám si nastaviť sumu, áno, a pridať poznámku, dám, že vrátenie. Tak, hotovo. Tak, skontrolujem si, komu posielam, z akého účtu, akú sumu, a aká je poznámka, štítok, poplatok 0 satoshi. Ak posielate v rámci Blinku, tým, že je to tzv. Intraledger, alebo sa to posiela v rámci toho istého bitcoinového uzla lightningového, tak neplatíte žiadne poplatky. Takže hotovo a teraz môžem potiahnuť, toto musím vypnúť, tak, potiahnem a transakcia prebehla. Páči sa vám aplikácia? Samozrejme, že sa nám páči. Výborne, takže transakcia nám tu prebehla, môžem si skontrolovať všetky transakcie a tu vidím prijaté, poslané. Tak, idem naspäť. No, takže to sme mali sekciu odoslať a teraz, čo je zaujímavé, že už ja uvidím toho používateľa Blinku, ktorému som už raz poslal transakciu, tak ho uvidím tu akoby v kontaktoch.
Toto je zaujímavé, že vy vlastne môžete takto si vybudovať váš kontaktovník a potom ľuďom môžete priamo posielať Bitcoin bez toho, aby ste museli niečo vyťukávať alebo žiadať o nejaké faktúry. Takže kliknete iba na používateľa, nastavíte sumu a hotovo. Takže je to veľmi, veľmi šikovná vec. No a ak by ste chceli posielať a skenovať, keďže normálne idete do obchodu, chcete naskenovať, poslať, tak na to je toto tlačítko. A teraz môžem túto naskenovať faktúru, buď nastavím sumu, alebo ako náhle by som dám povedzme sem 100 satoshi, vytvorím faktúru, pôjdem ešte raz naspäť, naskenujem, takže tu môžete vidieť 100 satoshi, 50 centov, teda áno, 7 centov to bude, 100 satoshi, môžem si dať poznámku, kliknem ďalej, a v tomto prípade 1 satoshi bude stať tá transakcia. V podstate Blink peňaženka má priamy kanál platobný s Wallet of Satoshi, takže tie fíčka sú tam relatívne veľmi, veľmi nízke. Takže znova urobím to, že odošlem, platba odoslaná, tu mi to cinklo takisto na Wallet of Satoshi. Takže veľmi elegantné, rýchle riešenie. Ak si to chcem uľahčiť a zrýchliť, nemusím, ak idem posielať niekomu, že vidím QR kód a idem ho skenovať, nemusím ísť cez funkciu odoslať, ale môžem ísť cez funkciu skenovať. Takže rovno kliknem sken a tu by som skenoval u obchodníka danú platbu. Hej. A ak by som mal niečo skopírovať, nejakú tú faktúru, môžem si ju rovno kliknúť sem a to sa mi to rovno skopčí, dajme tomu z WhatsAppu. Prípadne zaujímavá vec je, že ja si môžem vybrať fotky, ak tam mám nejaký QR kód, tak vlastne ten QR kód sa vie použiť na to, aby ten telefón to naskenoval. Takže takisto takáto zaujímavá funkcionalita. No, takže to bolo naše príjmanie s rôznymi spôsobmi. Čo je zaujímavé, Blink podporuje aj NFC platby, tak si to rovno vyskúšame. Ja tu mám za sebou NFC bitcoinovú kartu, tak vám ukážem takúto zaujímavosť a budúcnosť lightningových platieb. Takže idem znova vytvoriť faktúru, dám nastaviť sumu a v tomto prípade dám len 100 satoshi a čo idem urobiť, kliknem NFC platbu. Použijem na to túto kartu, tzv. Swiss Bitcoin Pay, veľmi šikovná kartička na platobné záležitosti. A teda zoberiem túto kartu a iba ju priložím zozadu. Vidíte, že sken nastal a transakcia prebehla. Takže rovno instantne viem použiť takúto kartu. Pozor, toto nie je nejaká Visa Mastercard, je to obyčajná NFC karta, ktorú si dokonca viete aj sami vytvoriť. Bitleafy peňaženka má niečo podobné, tzv. Bolt karta, alebo Bolt protokol sa to volá. Takže postupne sa rozširujú takéto karty, ktoré absolútne obchádzajú Visu, Mastercard, všetky bankové systémy a reálne vedia poslať Bitcoin. A funguje to tak, že telefón si prečíta údaje z tej karty a popýta sa serveru na faktúru, tam mu príde, on ju zaplatí, alebo teda si vypýta tie satoshi a prídu mu sem. Takže môžeme si teraz pozrieť, keď znova pôjdem do všetkých transakcií, tak Pay to Blink Wallet User 100 satoshi. To je práve to, čo mi z tej karty odišlo. Takže zaujímavá funkcionalita, ktorú môžete používať pre svojich zákazníkov. A môžete im takéto karty nastaviť, rozdať. Dajú sa kúpiť NFC karty, nahrať takéto peňaženky a človek si s tým vie dobíjať. Takže takáto zaujímavá funkcionalita, čo podporuje aj Blink. Tak, dobre, prešli sme si teda základné funkcie. Ja vám ešte ukážem, čo vieme vidieť dole. Tu máme teda domovskú stránku, tu je funkcia ľudia. Tu vidíte kontakty, ktorým ste poslali Bitcoin. Prípadne, ak príjmete, alebo ak pozvete ľudí do Blinku, že vy ste prví, ktorým pošlú Satoshi cez Blink, tak rozširujú sa tzv. Vaše kruhy, sa to volá. A je to spôsob, ako porovnať sa medzi sebou, že kto, koľko ľudí onboardoval do Bitcoinu. Takže celkom zaujímavý spôsob, ako vidieť, ako sa vám darí s onboardingom nových bitcoinerov. Takže toto je táto vec. Funkcia mapa nám ukazuje mapu prevádzok, ktoré
sú zaregistrované na Blink mape a príjmajú Bitcoin cez Blink. Takže toto není mapa všetkých podnikov, ktoré príjmajú Bitcoin. Sú to len podniky v rámci Blink sekcie. Tuto v rámci Slovenska toho veľa nemáme zatiaľ zaregistrovaného, ale keby som teraz naskroloval na napríklad El Salvador, tak vám viem ukázať, že tam toho je kopec, keďže je to teda peňaženka z El Salvadoru, tuto to vidíme, takže tu tých map, tu tých prevádzok je kopec. A čo je zaujímavé, že viete rovno podporiť nejaký biznis, takže poďme sa pozrieť do El Zonte, do bitcoinového mestečka a podporíme nejakú lokálnu prevádzku. Tienda Rosalina. Sem sme chodevali jesť. To je inak prvý biznis v El Zonte v Salvadore, ktorý príjmal Bitcoin. Takže rovno zaplatíme tomuto podniku, viem kliknúť tlačítko zaplatiť a Mama Rosa pošleme, takže je tu jej používateľské meno, dáme ďalej, áno, sme si istí a nastavíme sumu, pošleme jej 100 satoshi, 100 euro nemáme teraz na peňaženke, ale dáme jej 100 satoshi. Tak a pridať poznámku keep up the great food. Great food. Tak, varí veľmi dobre. Robia tam rôzne tradičné salvadorské jedlá, takže veľmi nám tam chutilo. No a čo teda znova urobím? Skontrolujem si, poplatok je žiadny. Pum. Odošlem. Tak a teraz Mama Rosa odo mňa dostala satoshi bez toho, aby vôbec tušila prečo a odkiaľ. Takže to je takýto veselý spôsob, ako môžete podporiť rôzne biznisy, ktoré prijímajú cez Blink peniaze. Tak, no a posledná funkcia, ktorú tu máme, je, že zarobte, na to pozor, a je to skoro edukácii. Takže čo tu vidíme, je tu kopec lekcií, ktoré si viete takto študovať. Čo je to Bitcoin, čo sú peniaze, ako fungujú, prečo je Bitcoin výnimočný a podobne. Za každú lekciu, ktorú si takto prejdete, získate nejaké množstvo satoshi. Sú to naozaj drobné, takže nečakajte, že z vás bude milionár, ale je to super spôsob, keď sedíte niekde na autobusovej zastávke, tak si môžete študovať, čo je to Bitcoin a sú tam veľmi, veľmi pekné príklady, veľmi pekné lekcie. Takže super peňaženka aj práve na edukáciu pre nováčikov. Veľmi, veľmi odporúčam. Takže pôjdeme naspäť. Znova vám sem zobrazím to koliesko. Tak, vrátim sa naspäť domov. Hore vám chcem ešte ukázať, tu je graf ceny vývoja Bitcoinu, ktorý môžete vidieť, čo sa deje za posledný deň, týždeň, mesiac, rok. A to nie sme až tak zle, poďme sa 5 ročnicu pozrieť. 800% za 5 rokov, není to až tak katastrofické s tým Bitcoinom, ešte nezomiera. Takže poďme naspäť. Ako náhle kliknete napríklad na túto sumu, tak sa vám dá tzv. Privacy mode, aby nikto nevidel, čo tam máte. Takisto aj tu si to viem nastaviť týmto okom. No. Ako si konvertovať hodnotu medzi Bitcoinovým účtom a StableSats účtom a naopak? Táto funkcionalita je v Blinku možná samozrejme. Niektoré verzie Blinku prevažne na Androidoch umožňujú priamo túto konverziu a vidíte to tak, že namiesto týchto 3 tlačítiek tu máte 4. Jedno z nich je konverzia alebo konvertovať. Na iPhone túto možnosť nemám a netreba sa báť, táto možnosť je dostupná, ale trošičku iným spôsobom. Teraz ako to vyzerá? A v prvom rade si potrebujem overiť, aké mám používateľské meno. Takže v našom prípade je to kaviareň 1. Takže ako náhle viem svoje používateľské meno, tak idem do sekcie odoslať a poviem peňaženke, že chcem poslať peniaze sám sebe. Takže do používateľského mena dám kaviareň 1. Kliknem ďalej a peňaženka pochopí, že chcem si zameniť peniaze medzi Bitcoinom a USD účtom alebo StableSats.
Keď vidíte, tu si môžem to meniť z jednej strany na druhú, podľa toho, akým smerom chcem ísť. Takže ja si poviem, že teraz si zafixujem nejakú časť Satoshi práve na tie doláre, nastavím sumu, poviem, že budem fixovať 100 Satoshi. Takže nastavím si 100 Satoshi, môžete si nastavať aj percentuálnu sumu zo zostatku v danom účte. Takže 100 Satoshi, nejakých teda 7 centov, kliknem ďalej, skontrolujem si parametre konverzie a kliknem konvertovať. Týmto pádom mi prebehla úspešne konverzia, takže tu vidíte namiesto 400 Satoshi už mám len 300 a tu v rámci transakcií to vidím ako jednu z transakcií. Tak. Perfektne. Takže takýmto spôsobom, aj keď tu nemáte tú možnosť konvertovať, si viete meniť medzi bitcoinom a dolárom. Je to taká drobná forma tradingu, takže opatrne s tým, ale je to dobrá funkcia na to, ako si zabezpečiť nejakú časť bitcoinu proti volatilite. Dobre, poďme teraz do nastavení. A tu mi ukazuje, že mám účet úrovne 1. Vy si viete zvýšiť limity, pretože tuto keď pôjdem do transakčných limitov, tak tu mi ukazuje, že prijať môžem neobmedzenie, vybrať $1000 denne, odoslať $1000 denne, používateľovi Blink a v rámci StableSats tam mám až $100,000 denne, takže tam som v pohode. Ak by som chcel zvýšiť limity transakcií, keby mi to náhodou nestačilo z nejakého dôvodu, tak už treba urobiť KYC, už sa tam musíte nahrať s vašim občianskym preukazom, takže to úplne neodporúčam, ak to naozaj nepotrebujete. Ak to máte ako firemnú peňaženku, ktorú aj tak musíte niekde zdokladovať, že príjmate Bitcoin, tak to KYC nemusí byť až taký problém. To už nechám na vás, ale mal by vám stačiť posielať $1000 denne. To by malo byť úplne dostačujúce. No, tu je vlastne telefónne číslo, na ktoré ste si zaregistrovali ten Blink, ale čo môžete urobiť, že ak by ste chceli ďalší účet, lebo toto je jedna z nevýhod Blinku, že naraz v tej peňaženke nemôžete mať viac účtov. Nemôžete tam mať účet firemný, účet súkromný, vždy by ste sa museli odhlásiť a prihlásiť do vášho druhého účtu. A tým, že telefónnych čísel asi nemáte veľa, tak dobrá funkcia je taká, že pridáte si sem e-mail, takže tu by ste si normálne vyťukali váš e-mail, príde vám kód, ten tam zadáte. A ako náhle sa pridáte e-mail, tak telefónne číslo sa dá vymazať. A tým pádom daná peňaženka už bude obnoviteľná len cez ten e-mail, takže mali by ste k nemu mať prístup, aby ste neprišli o vaše bitcoiny. A s tým istým telefónnym číslom potom môžete ho použiť niekde inde alebo na založenie nového účtu a ten si zase backupnete na iný e-mailový účet. A to telefónne číslo znova viete vymazať. Takže jedným telefónnym číslom si viete pozakladať množstvo viacerých bitcoinových Blink peňaženiek. Následne tu máme teda spôsob, ako dostať zaplatené. Tu vidím tú moju adresu, takže človek mi vie poslať bitcoin, tak jak ja som poslal Mama Rose do Salvadoru, tak mi vie poslať na kaviareň1@blink.sv. Ak ma chcete podporiť, tak sem neposielate, lebo ja si tento Blink vymažem, takže bohužiaľ to nikam nepríde. Ale keď pošlete na meth@blink.sv alebo dušky@blink.sv, tak tam mi to príde, tak tam môžete niečo poslať. No, ale čo je veľmi zaujímavé a kam sa chcem dostať, je práve tento POS terminál. Toto je vlastne tá silná funkcionalita Blinku, ktorá umožňuje príjimateľom alebo teda obchodníkom príjmať ten Bitcoin veľmi jednoducho. Pretože čo je väčšinou problém pri týchto peňaženkách, že ak by som ja dal tento prístup alebo tento mobil nejakému kolegovi, nejakému čašníkovi, tak on by mi z tej peňaženky vedel aj vybrať peniaze. Predstavte, že máte tam 1000 eur v Bitcoine a nechcete to len tak odovzdať niekomu. A práve tento POS terminál je skvelá vec, ktorým viete umožniť, aby ľudia len vám prijímali, boli schopní príjmať Bitcoin za vás, ale nemohli ho posielať. Takže poďme sa na to pozrieť. Teda je to URL-ka, je to link pay.blink.sv/názov vášho username, používateľského mena, ktorý sme si tu zvolili. Takže ja keď kliknem tento odkaz, tak ma to zoberie na Blink Cash Register a tu už môžete vidieť veľmi jednoduchú kalkulačku, cez ktorú viem práve
vytvárať tie faktúry. Takže toto je niečo, tento link, keď sa kliknem hore, viete poslať rôznym kolegom vo vašom biznise. Predstavte, vy ste manažér, ale máte 2-3 prevádzky, na každej chcete, aby sa príjmal Bitcoin, tak stačí, že im tento link pošlete a oni si ho dokonca vedia akoby tú stránku uložiť aj na desktop alebo na home screen vášho telefónu a kliknú ikonku, rovno ich to tam zoberie. Takže to si ešte ukážeme. No, poďme sa na to pozrieť. Tu vidíte, že máme zadávanie v dolároch, čo práve nechceme. Takže idem sem hore do nastavení a v currency si vyberiem eurá. Tak, mám tu eurá a už je to veľmi jednoduché, už si iba vlastne vyťukávam, koľko chcem prijať. Ešte jednu funkciu tu vám ukážem, ako náhle idem do nastavení, tak tu si môžem zapnúť tzv. Memo. Memo je vlastne poznámka k transakcii a ako náhle v rámci biznisu chcete si, aby váš barista evidoval, za čo prijal Bitcoin, tak môžete toto memo zapnúť. Hops, to si dám dole. Tak, to memo zapneme, pôjdem naspäť a tu už vidíte, že máme možnosť pridať poznámku. Takže sem viem napríklad napísať číslo bločku fiškálneho, ak teda ho potrebujem mať niekde zapísaný, alebo si tam iba poznámku, že za čo to bolo. Dáme tomu teda tá káva, nastaviť poznámku a bude to 0,1 eura, takáto lacná kávička a kliknem Create Invoice, vytvoríme faktúru. A toto už je vlastne QR kód, ktorý skenuje dotyčný zákazník. Takže zoberiem znova druhý telefón, naskenujem 3, 2, 1, bum bum, ako vidíte, išlo to instantne, tak a tu už vidím, že to celé pekne prebehlo. Mohol by som dať aj print receipt, vytlačiť bloček a funguje, ak by ste mali taký bluetoothovú tlačiarničku, tak by sa to dalo, že aj rovno vytlačiť, ale to nám netreba. Tak, môžem ísť dať späť a znova som pripravený v rámci toho telefónu príjmať Bitcoin. No a ja zoberiem tento link, skopírujem ho a pôjdem teraz, vypnem tento tab a pôjdem do Google Chromu, pretože vám ukážem, ako si uložiť túto vec na desktop. Takže znova som v tomto blinku a Google Chrome alebo Safari na iPhone má takú funkciu, že kliknem hore, ukážem cez tento tab, aby ste mohli vidieť. Kliknem toto tlačítko, akoby zdieľať. Zvyreluje sa mi takáto ponuka a na to, aby som mohol scrollovať, musím toto znova vypnúť. Takže zoscrollujem dole a máte tu možnosť Add to Home Screen. Hej, že túto možnosť Add to Home Screen, takže tu kliknem. No a teraz namiesto Cash Register, častokrát to potom bari si nevedeli nájsť, že ak to bolo, hľadali to cez nejaký Bitcoin, tak ja som to nazýval vždy, že Bitcoin POS alebo Cash Register, to už je na vás, ako si to nazvete, aby tu ľudia vedeli. Kliknem Add a tu vidíte, že už sa mi to pridalo ako ikonka. Takže teraz to vyzerá ako aplikácia, ktorú ako náhle kliknem, tak rovno ma to rozbalí. Môže sa vám stať, že vám dá práve túto možnosť, že prihláste sa do Blinku. Nezlaknite sa. A je to jednoduché, tu vlastne stačí, že namiesto sign in Blink, toto nedáte, pôjdete do username a tu napíšete názov práve toho vášho profilu. Takže v našom prípade to bola kaviareň 1. Kaviareň 1 a sumu, alebo teda fiat menu, nedám doláre, dám eurá a kliknem na next. Tak, a som vnútri. Hej, čiže teraz, keby som to zavrel, zavrem túto aplikáciu a znova idem do toho Bitcoin POS, tak už mi
pekne zobrazí, keď si všimnete hore, už je tu kaviareň 1. Takže už sa nemusím znova prihlasovať. Čiže takýmto spôsobom si viete rozdistribuovať tento POS terminál na rôzne tablety, telefóny a viete prijímať všetko, čo tuto bude prijaté, príde priamo na ten váš manažérsky alebo majiteľský Blink Wallet. Takže veľmi šikovná vec, asi jedna z mála peňaženiek, ktorú poznám, ak nie jediná, ktorá má takúto funkcionalitu, veľmi elegantnú a naozaj je to peňaženka, ktorá je prispôsobená pre obchodníkov. Tak, dobre. No, poďme naspäť sa ešte pozrieť, čo tu ďalej máme. Takže toto je asi najdôležitejšia záležitosť, ten POS terminál. Potom tam môžete vidieť, tu je vytlačiteľný statický QR kód. Toto keby som klikol, tak to je vlastne ten náš pay code, o ktorom som hovoril. Toto, ak by ste si vytlačili a umiestnili niekde do kaviarne, dotyčný, ktorý to naskenuje, tak vám rovno tam sa vie rozhodnúť, koľko pošle peňazí. Ale vždy je lepšie to robiť cez ten terminál, lebo tam vidíte, že tá transakcia prešla. Pretože toto je statické a tam ten obchodník alebo ten barista, čašník sa musí spoľahnúť na to, že vy hovoríte pravdu, že áno, poslal som transakciu. Takže lepšie to robiť cez ten terminál určite. No, čo tu ďalej vieme vidieť? Notifikácie, áno, tie si viem zapnúť, pozriem si, že k čomu všetkému. Tam odporúčam mať to všetko zapnuté. A predvolený účet, to je to, čo sa nás na začiatku pýtala tá peňaženka, buď chcem Bitcoin alebo StableSets. Ak by som dal StableSets, tak všetko, čo mi príde cez ten POS terminál, tak bude hneď zafixované na tú dolárovú hodnotu. Takže sa to nebude to podliehať volatilite Bitcoinu. Tým, že asi vám nebude toľko ľudí platiť v Bitcoine zatiaľ, odporúčam to nechať všetko v Bitcoine a aspoň sa si zvykáte na volatilitu a život v Bitcoinovom štandarde. Jazyk teda máme slovenský, môžete dať akýkoľvek. Menu si viete takisto zmeniť z eur na čokoľvek iné. Môžete dať tmavý mód alebo svetlý mód. Dvojfaktorové overenie je, že si môžete pri vkladaní alebo pri prihlasovaní teda použiť ešte nejaký Google autentikátor alebo dať nejaký kód, aby sa vám len tak hocikto nevedel prihlásiť do telefónu. No, takisto je tu export transakcií, takže keby som klikol export, tak si môžem ho uložiť niekde do dokumentov a je to v CSV, takže pre obchodníkov, ktorí majú veľa transakcií, potrebujú to exportovať účtovníkovi, je to zaujímavá funkcionalita, šikovná. No ak by ste sa chceli alebo potrebovali odhlásiť a prihlásiť iným účtom, takže toto vám ukážem, pôjdete do účty sem a tu máte odhlásiť a vymazať všetky lokálne údaje. A tam potom by sa vás opýtalo, OK, prihláste sa mailom alebo telefónom a už akokoľvek máte zabezpečený alebo teda nastavenú tú Blink peňaženku, tak už sa prihlásite do nej podľa potreby. Upgradeovať účet znamená zvýšiť limity, ale už potrebujete dať to KYC. Takže prešli sme si Blink peňaženku. Poďme si to nejak zhrnúť. Blink peňaženka je za mňa jedna z najjednoduchších, priateľskejších peňaženiek na Lightning. Tie výhody sú, že teda je jednoduchá na používanie, umožňuje príjmať a posielať Lightning Bitcoin a takisto aj on-chain. Má funkciu StableSets, to znamená, viete si zafixovať na tú dolárovú hodnotu. Viete posielať kontaktom vašim priamo Bitcoin a má super funkciu POS pre obchodníkov. Čo týka nejakých upozornení alebo nevýhod, tak je to stále custodial peňaženka, to znamená, nemáte kľúče od miešačky, to tak nazvem, takže odporúčam nemať tu nejaké astronomické sumy. Máte tam teda len toľko, koľko ste ochotní stratiť. Zároveň naraz viete manažovať len jeden účet. Táto vec by sa mala čoskoro zmeniť, už som to chalanom hovoril, takže mali by tam byť možnosť už prehadzovať si účty veľmi jednoducho, aby ste sa nemuseli odhlasovať. Mierna nevýhoda je tiež, že na začiatku to musíte backupnúť cez telefónne číslo, ktoré ale potom viete odhlásiť. Takže je tam nejaká, dá sa povedať, mierna forma KYC, ale ako hovorím, to telefónne číslo nemusí byť nutne vaše. Viete si ho potom vymazať a mať to nastavené to zabezpečenie cez e-mail. Takisto veľmi dobrá výhoda je príjmanie platieb cez NFC.
používanie teda toho paykódu LNURL, taká tá lightningová adresa. No a čo by som vám ešte k tomuto povedal? Takže je to super peňaženka na učenie sa cez túto funkciu zarobte alebo earn. Môžete podporiť priamo na mape rôzne biznisy po svete. A odporúčam ju používať, odporúčam naozaj nastaviť ju či už vo svojom biznise alebo svojim rodičom a medzi sebou si takto jednoducho posielať Bitcoin. Takže ak budete mať akékoľvek otázky k tejto peňaženke, pokojne mi napíšte do komentáru a budem rád, keď budeme podporovať kvalitné softvery, ako je Blink peňaženka. Takže ďakujem vám ešte raz, že ste si tento tutoriál pozreli a verím, že vám pomôže využívať naplno funkcie Blink peňaženky. Držte sa a bitcoinujte.